mikrofón. Takto. Máme pre Gabrielu a Tomáša pripravené darčeky. A teraz vlastne nastane ich odovzdanie, dobre? Dobre. Veľký. To je veľký zoznam. Pozri, aká taška ťa čaká. A čo stojí? Aha, oni nám čorkujú. Počkáme, kým sa všetci pousadí. Však ten, kto sedí, pálí mne. Tak, začnem teda. Nadišla chvíľa premilá, pre vás asi nečakane. Trošku som sa potrápila, ako dary vám odovzdáme. Upravím si preto vlásky, na tvári si vyrovnám vrásky a poviem báseň vyrobenú z lásky. Dovolte nám, mladomanželia, vyrieknuť básni slovíčka, darčeky odovzdá šarmantná Natália, bude to celkom srandička. Začneme hneď exkluzívne, tešíme sa spolu s vami, veď nikto rukou nekývne nad výletom medzi Alpami. Ak v Alpách smutno vám bude, dievčatá z Tatier sú objednané, 3 Tatránky z rodnej hrude, zabalené sú pre vás v celofáne. Čaká vás veľa momentov spoločných, samotný len v polikolí. Preto tu dnes pre vás máme pucle pre náročných. Tvorte zo stúhený rohlík. Manželská posteľ nie je len na spanie. Čo sa v nej robí, každý z nás tuší. Áno, patrí tam aj mužské chrápanie. Pre božský kľud sú štuple do uší. Gabi, ak ti nebudeme dvíhať smartfón, spoločníkom ti bude biely plafón, odlož Gmail, YouTube aj iPhone a priprav s láskou chutný bifón. Večera z Wi-Fonu sa stane romantickou, ak si posvietiš sviečkou srdiečkovou. Tomáš, tablet, Excel, GTA, niečo máme pre teba. Ako správny PC hráč potrebuješ osobný počítač. Nič lepšie nás nenapadlo, než darovať ti počítadlo. Bezpečnostný balíček, plný energie, pre mrzutosť a bolesť hlavy z únavy. Zahŕňa Red Bull a tužkové batérie. Pozor, zárukou si okamžité úľavy. Život je krivka sinusová, preto príjmite vodováhu. Pán Angel, pani Angelová, s ňou nájdete rovnováhu. Čo ešte patrí do svadobnej výbavičky? Pýtate sa tu i tu. No predsa čajové sviečky, osvetlenie do celého bytu. Počkaj, teraz len odstrihnú, odplynú, to ti bude dobré. Aj teplo. Môžete sa prihrievať tak troška, vieš. Záverom chcem zaujať. Poviem ho tebe a tebe. Preto skúste počúvať. Ach, nebe. A ja ešte pridám bodku. Chcelo by to fotku.